Prajem vám požehnanú sobotu. Chcela by som začať veršom Žalm 103, 1. a 2. kapitola. Dobroreč moja duša Hospodinovi a všetky moje vnútornosti menu jeho svetosti. Dobroreč moja duša Hospodinovi a nezabudni niektorého zo všetkých jeho dobrodení. Na začiatok by som chcela povedať, aké to bolo predtým, ako som nastúpila na misijnú školu. Ja som bola neveriaca a bola som spoznala v roku 2023. Od tej doby som začala si čítať, modliť sa. Keď som bola v 8. triede, tak sme prišli prvýkrát na pobyt sem. A Roman hovoril, že je tu aj misijná škola. Keď sme prišli z pobytu naspäť, tak som začala rozmýšľať nad tým a bola som rozhodnutá ísť na misijnú školu. A tak mi Pán Boh ukázal, že to je tá cesta a ten smer, ktorým by som sa mala vydať. Ešte pre misijnou školou som sem začala chodiť na brigády sem a potom v září 2024 som nastúpila na misijnú školu. Ja som nemala žiadne očakávania. Som bola zvedavá na ten rok, ako to bude prebiehať. Boh ma naučil behom toho roku mať osobný čas s ním, ráno a večer, komunikácia, medziľudské vzťahy. Ten rok bol plný a veľa sme toho zažili, ako napríklad na misijnej ceste, mission camp, misijný tábor, ale aj výlet v Nemecku. Ten rok boli aj niekedy pády, alebo neúspechy, ale vďaka Bohu som to vždy zvládla a ma vždy postavil. Ten rok je plný zážitkov, ktoré si odnášam. Odnášam si veľa vecí. Napríklad, keď sme sa učili masáže, vodolečby, keď sme sa učili si pripraviť kázanie, zamyslenie, ale ako praktické veci, ako napríklad v kuchyni, úklid, na farme, ale aj mnoho ďalších. Chcela by som povedať veľmi peknú skúsenosť, ktorú som zažila s Bohom. Bolo to pred 3 týždňami. Mali sme týždeň prázdniny a ja som bola tu vedenie. A pred tými prázdninami som netrávila veľa času s Bohom. Som sa málo modlila a ja som si málo čítala. A v piatok, pred tým týždňom, tak som sedela na posteli a odrazu som počula nejaké divné zvuky. Najprv som si myslela, že je to kuna, ale to nebola kuna, ale bol to ten zlý. A pak ešte v noci zo soboty na nedeľu, tiež som počula nejaký zvuk. A ráno v pondelok mi prišiel hlas a bolo to, že aby som začala viac tráviť čas s Bohom. A celý ten týždeň som mala pekné skúsenosti a sa mi zlepšil vzťah s Bohom. Keď som aj sama na farme pracovala, tak ma vždy Boh ochránil, alebo keď som bola sama na izbe, Všade, kde som bola, tak som cítila Boží dotyk. A teraz mám s ním ráno aj večer osobný čas. A je to super, aj sa viac modlím. Ďakujem Bohu za to. Je veľa skúseností, ktoré som zažila s Bohom behom toho roku. Som vďačná Bohu, že som ten rok mohla tráviť na misijnej škole tu vedenie, ako keby som bola niekde na strednej. Počas toho roku sa mi páčilo veľa vecí. Napríklad, keď sme sa učili masáže, vodolečby. Keď nás Tom učil, ako sa vysievajú šaláty a mnoho ďalšieho. Tiež sa mi páčilo, keď sme mali dni zdraví v Klatovech. Keď sme mali stav v sanatóriu. Tiež sa mi páčilo, keď som sa mohla na tej farme naučiť veľa. Že som mala odvahu sa naučiť na trikolke jazdiť. A čo som zažil nádherný zážitok, tak bol krst. 7.6. som sa rozhodla odozdať svoj život Bohu. Za to som veľmi vďačná. Bolo to najlepšie rozhodnutie, aké som mohla spraviť. Vďaka Bohu, bol to moc pekný rok. Na záver by som chcela povedať,
že mi tá misijná škola veľa dala, ale aj mnoho ďalšieho. A chcela by som predovšetkým poďakovať rodičom, že mi umožnili a zaplatili štúdium na misijnej škole. Ďalej by som chcela poďakovať týmu za to, že ma prijali a za to, že tu môžem zostať po misijnej škole. Moc si toho vážim. Monika, ďakujem za podporu a objatie. Ďakujem, že si mi veľakrát vyšla ústrety. Ďakujem za vyučovanie a masáže. Sebastian, ďakujem, že si založil misijnú školu a že máš s nami takú trpezlivosť. Halinka, ďakujem ti za výborné jedlá a za zdravotnú starostlivosť. Graška, ďakujem ti, že si sa na začiatku toľko menovala mi a ospravedlňujem sa ti, že som to spočiatku prehnala. David, ďakujem, že si bol oporou na misijnej ceste a posledné 2 mesiace na misijnej škole. Teo, ďakujem, že si bol oporou na stáži a za srandu a videá. Na záver by som chcela poďakovať Tomovi. Tome, ďakujem, že sa o mňa staráš, pomáhaš mi. Ďakujem, že môžem pomáhať na farme. A tiež ďakujem, že ma stále učíš nové veci. Ďakujem, že som sa mohla naučiť jazdiť na trikovke a tiež pestovať rôzne druhy zeleniny. Ďakujem za trpezlivosť, ktorú so mnou máš. Ďakujem ti za každodenný úsmev, ktorý máš. Ďakujem za srandu, spoločenstvo. Ďakujem za podporu a za povzbudenie. Chcela by som zakončiť veršom Príslovie, 16. kapitola, 3. verš. Uvav na Hospodina svoje diela a tvoje myšlienky budú stáť pevne. A ešte jeden verš by som chcela, ktorý ma sprevádza od února a ktorý je môj obľúbený. Je to Izaiáš 41:10. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Neobzeraj sa strachu, lebo ja som tvoj Boh. Posilním ťa a ja ti pomôžem a potoprím ťa pravicou svojej spravodlivosti. Amen.